Čus, autobus, zdraví vás Goldrax a vítam vás u ďalšieho videa. Tentokrát to bude z Minecraftu Pocket Edition, takže si vytvoríme svet, dáme meno YouTube. Dobre, takže ideme na to. Uvidíme, jak sa nám bude dariť. Čo ne? Dobre, takže si dám setting. Dám písmo. Keď no, tak by som rád bola, aby ste dali aspoň 5 lajkov alebo poprípadne odber, aby sme pokračovali ďalej v Minecrafte Pocket Edition. Takže vidíme. Trochu stiším. Au. What? Bol by som rád, keby sme našli takú dedinu. Takže tak. Ahoj, kuriatku. Teda nie kurča. Kurča. Čau, kurča. Si dal minimapku. Tak. Dobre, ideme. Teraz kadiel. Si tam mať. Tam. Čudné. Pôjdeme tam tým lesom tam. To, čo vidím na mojej minimape, také hnedé. To je taká húba. By som zobrala ovcu, aby sme mali čo popať. Aj aby sme mali posteľ. Kde si? Tu si ovca. Poď sem. Ovečko. Poď sem. Zomri. Dobrý. Pekne ja. Pôjdeme tady. Rovno. Drevo teraz nechcem ťažiť. Aj keď každý robím. Podľa mňa. Som išla na toto túto čáru. Povrch. Čo? Lava? Musím trochu spomaliť. Sa mi to načítava. Minimapa. Ale keď nenájdeme dedinu, tak to nič, no.
Tak som blbol Vlada. Jaj. Dobre, konečne. Som išla si tam. Ovca. Au. Som si zlomil nožku. Takže tak. Ovečko, poď sem. Buď. Ovca jedna. Poď sem, ovečko. Kde si? Tu si. Ovca jedna. Poď, ešte na dve rány. No vidíš, že to ide. Som zvedavý, že či nájdeme. Dačo? Takže bol by som veľmi rád, keby ste dali toto lajky a tak. Keby som našiel dedinu. Alebo či, neviem. Alebo asi, tu si postavím dom. Hehe, tu si postavím. Možno. Dobre. Kopeme. Som potreboval ešte jednu vlnu. Ja by som si postavím to. Ako to vyzerá? Nie, tu nie. Mne sa zdá, že tu dobre. Lava. Dobre, takže drevo. Zatiaľ urobíme len provizorný domček. Joj. Stávam jak nejaký dedo. To je malý veľmi. Aspoň tak. Ideme po ďalšie drevo. Kopeme. Šup, kopeme.
Dúfam, že nájdeme aj diamanty. Jedna ovca zachránila ma. Už dorazí noc. A poď, ovečka. Poď, ovca. Poď. Poď ešte na dve rany. Či? Nie, na jednu. No, vidíš. Kde som si postavil dom? Taký. Dobre, vidím. Ešte to aj nevidno na minimape. No trošku taká bodka. Alebo dačo také podobné. Takže si urobím crafting table. Robíme posteľ a sa vyspíme. Spíme. Áno, spíme. Dobre, takže ideme ďalej. Ešte by som potom išiel po drevo. Že dáme dve dvere. Ja už nemám drevo. To aké vysoké. Tak. Som si urobil aj sekeru. By to išlo rýchlejšie. Aj krompáč. Dobre, ideme. Dobre. Sedíme. Pokácame. Ťažíme. By som urobil ako sériu. Keby ste dali aspoň 10 lajkov. Poprípadne odber. Ups. Takže krompáč. Poď, ideme ťažiť. Šup, dole, poď Jerry. Potom aj keď dáte tie lajky, tak by sme urobili do ďalšieho dielu také z kameňa, z cobblestoneu sme urobili a zatiaľ tak dávam, aby sme mali aspoň dačo, keď už tak sme na tom dobre, teda zle, neviem to pomenovať.
Mne sa zdá, že dobre. Dobre, ideme pre ďalšie drevo. Ešte si robím sekeru. Dobre, poď, ideme. Super. Tak, bol dvere. Tak, ideme. Šup. Ešte urobím aj okna. Dúfam, že to pôjde. Nevidím tu piesok. Je tam. Super. Dobre. Ideme pre ďalšie drevo. A neviem, že či vám... Keď no tak môžete napísať do komentárov, že či vám bude vadiť, keby som si tak nastavil, keď umrem, aby mi ostali veci v inventári a ešte, aby som tu mal ako spawn point, keby som náhodou nemal posteľ, aby ma to nespawnulo ako preč inde, aby sme zase museli ísť dlho a možno by som sa aj stratila, tak že môžete napísať a keď napíšete, tak sa rozhodnem, jak to bude podľa komentárov. Zatiaľ urobím potom ešte takú provizornú strechu. Keď tak do ďalšieho diela by som urobil lepšiu strechu. Takže tak. Som urobil aj okna. Potom by sme si mohli aj zväčšiť dom. Ale zatiaľ to tak nechám. Že urobím dvere. Ale nie, ešte nie. Tu dám dve dreva. Tak. Dobre. Že ideme ďalej. Dobre. Ideme zase ťažiť. Ako drevo. Dobre, super. Ťažíme. Takže uvidím, jak to bude do ďalšieho dielu. Dobre. Takže ideme. Jablko, apple. By som urobil dve. Ešte urobím lopatu. Jablko. Aj tam je jablko. Šup, poď. No vidíš. Ešte jedno. Dobre.
Á, ďalšie. Potom by sme mohli aj urobiť napríklad pre zvieratá ohrady a tak. Keby sme našli napríklad, neviem. No, dobre, funguje. Neviem, napríklad opustený dol, tak by sme si urobili ako na XP farmu. Takže tak. Zatváraj dvere. No víš. Urobíme si dlášku. Tak, super. Teraz sa musíme zase vyspať. Teda počkajte. Tak potom nie, že musíte písať do komentárov, lebo to nefunguje. Ako aby mi ostali veci v inventári, tak potom nič. No. Jedine keď tak spawn point. Keď ešte sa zotne, tak urobím schodíky a urobíme strechu a možno, že už to ukončím. Takže tak. Šup, do postele. A víš. Ja som to dal drevo. Ešte potom by sme dali torčky, aby bolo vidno. A možno, že keď nájdeme obsidian, tak pôjdeme do nedru a ešte tak. No ale uvidím, jak to dopadne. Ideme pokácať drevo. Dobre. Sa zdá, že budem takhle natáčať z Pocket Edition. Čo som vydal video ako z Minecraftu, Egg Wars. Si ho môžete pozrieť, keby ste ho nevideli. Tak trochu taká iná kamera. No uvidím. Ne. Ešte by sme išli pokácať. Som zasadil. Dobre. Ešte by sme išli ten strom. Dobre, ideme ďalej. Dobre, takže máme strechu provizornú. Takže to by som dal head. Takže
dáme video a... Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like. Toto ešte hlinu musím odstrániť. Takže nezabudnite dať like, poprípadne odber. A ja sa budem na vás tešiť na budúce. Tak čau.